Tak, tvorbe môjho podcastu Boiling Thoughts som sa začal venovať ešte cez pandémiu na začiatku roka 2021 okolo mesiaca január-február a práve preto, že chodil som na strednú školu, ktorá bola okolo 40 km od miesta, kde bývam a tým pádom som bol odstrihnutý od všetkých mojich spolužiakov, kamarátov a bežných aktivít, ktoré som zvykával robiť a povedal som si, že chcem ten čas, ktorý mám teraz sám pre seba tým, že sme zatvorení doma, nejako zmysluplne využiť, nech z toho vyťažím čo najviac, čo sa dá. A vždy ma bavilo tvoriť, robiť niečo kreatívne, hlavne keď to je spojené s internetom. A potom ešte, keď to dokáže zasiahnuť ľudí v pozitívnom slova zmysle, tak nejako som tieto veci sklbil dokopy. A ešte tým, že ma do toho pohnali moji kamaráti, tak som práve začal tento projekt Boiling Thoughts ako môj podcast a robím to doteraz a pomaly som sa dostal tam, kde teraz som a som s tým veľmi spokojný. Tak určite si myslím, že som niektoré moje tvorivé sklony, čo teraz snáď môžem povedať, že mám, mohol zdediť, pretože aj moja mamina, aj otcino, môj dedo teda, sú obidva umelci, maľujú, kreslia, mamina sa k tomu ešte venuje aj grafickému dizajnu, interiérovému dizajnu, takže určite máme v rodine takéto kreatívne sklony a od mala vidím v našich vzor v tom, že oni keď prídu domov z práce po obede, tak není to, že by si išli ľahnuť na gauč a pozerať telku po zvyšok dňa, ale je, že idú tvoriť, na niečom novom pracovať, vždycky rozmýšľajú nad nejakými novými nápadmi a aj s nami takto narábali už od mala, že nás sa snažili k tomuto viesť, tak si myslím, že im môžem za toto aj určite poďakovať, pretože keď som to od mala videl a mal ako vzor, tak potom mi to tak prirodzene prišlo, že aj ja chcem si vytvoriť niečo vlastné a začať tvoriť niečo vlastné, čo možno bude mať takedy aj nejaký zmysel a tým sa stal teraz môj podcast. Relationships are so amazing, so great, but they are supposed to add to your life. They are not supposed to make it, you know? You're never guaranteed that the person is going to be here forever. And it's so amazing to learn how to be comfortable alone and how to spend time with yourself and how to be happy with yourself and how to have the same amount of fun and action and adventure with yourself, because that's like the most freeing thing you can do for yourself. Kto moje tvorivé nadanie najviac podporuje, tak určite môžem povedať, že aj tá moja rodina, moje rodičia od začiatku, čo som s tým začal, boli veľmi napomocní, ak som aj s čím potreboval pomôcť. Takisto aj moji kamaráti, pretože som veľmi vďačný za ten kruh ľudí a kamarátov, čo mám okolo seba, pretože cítim od nich tú podporu a omnoho lepšie sa niečo takéto tvorí, keď cítite od ľudí okolo seba, s ktorými ste každý deň, že sa im to tiež páči a že sú radi, že toto robíte a ak potrebujete pomoc, tak sú tam pre vás, ale určite aj tá komunita ľudí online hlavne, ktorú sa mi podarilo za tie cca 2 roky vytvoriť, pretože to je to, čo ma asi najviac vždycky poteší a zahraje pri srdiečku, keď vidím, že mi niekto napíše, že si to vypočul a dokázal sa s tým stotožniť alebo sa možno cítil lepšie, pretože bol v podobnej situácii, ako o ktorej som ja rozprával, tak myslím si, že aj to je veľmi takým dôležitým faktorom, ktorý ma poháňa v tom, že ísť ďalej. Či sa venujem novým technológiám v rámci médií, tak myslím si, že s tým, čo študujem, čo je ekonomika, biznis a marketing, tak určite sú tam niektoré veci, ktoré sa dajú aplikovať aj na to, čo ja robím, hlavne z toho marketingu, pri tej propagácii a reklame, čo si sám robím pre môj podcast, pretože si preň spravujem či samostatný Instagramový účet, alebo keď vymýšľam rôzne veci, ako ho odpropagovať. Napríklad za posledné mesiace som sa snažil využiť niektoré z mojich audio nahrávok, zobrať z nich menší celok a spraviť z toho napríklad TikTok alebo Reel na Instagram, pretože teraz veľmi ide tento short form content a síce je to niekedy ešte viacej komplikovanejšie vytvoriť takýto short form content z niečoho, čo je tak dlhé ako 30 minútový podcast, ale osvedčilo sa mi, že to naozaj ide a je to, čo si tí ľudia pozrú. Tak myslím, že určite áno, že aj z tej školy
sa mi podarilo niektoré tieto vedomosti využiť a aplikovať v tomto obore. Hlavnou témou asi môjho podcastu je zameranie sa na život mladého človeka na Slovensku, ale momentálne v dnešnej dobe asi môžeme tým povedať už aj hocikde na svete, pretože či ste mladý človek na Slovensku, v Belgicku alebo v Amerike, tak mám pocit, že si všetci prechádzame tým istým alebo podobnými situáciami. A keď som začínal, tak som sám nevedel, čo chcem dať ako tú hlavnú tému a myšlienku, ktorej sa budem venovať počas tvorbe, ale ono to nejako samo potom prišlo, pretože som prirodzene začal rozprávať o veciach z môjho života, ktoré sa mi napríklad stali, určité situácie, ktoré ani nemuseli byť príjemné, ale niečo ma naučili. A vtedy, keď som v nich akurát bol, tak by som chcel mať takýto podcast a niekoho, koho si môžem takto vypočuť, ktorý si tým už prešiel, a mať takéhoto online kamaráta, ktorý by tam vtedy bol pre mňa, tak som si povedal, že by som chcel začať robiť niečo takéto a byť ten kamarát možno pre niektorých ľudí, ktorí ho momentálne nemajú, pretože aj ja som v takej situácii bol a viem, že to je príjemné nájsť niekoho, s kým sa môžete stotožniť, že si prechádzate niečím podobným a možno vám ten človek dokáže dať radu alebo povedať vám, že eventuálne bude dobré. Really do get one life. Just fuck what everyone says. You know, if you have crush on someone, just go and tell them you love them. Text them how you feel about them, like what is the worst thing that can happen. Don't wait on the things you want to do. Tak napríklad moja posledná alebo predposledná epizóda, mám pocit, ktorú som vydal, bola zameraná práve na život v zahraničí ako študenta na vysokej škole. A ja som práve išiel teraz v septembri na vysokú školu a rozhodol som sa ísť do zahraničia, pretože som študoval bilingválne gymnázium v angličtine, tak som si povedal, že to chcem aj nejako využiť. A nakoniec som skončil v Bruseli v Belgicku. A veľa vecí, ktoré som očakával, ako na tej škole budú, nakoniec tak neboli. Či sa týka tej školy ako samotnej, alebo života v zahraničí vo veľkom meste. A chcel som o tom nahrať epizódu, ktorá by dokázala ľuďom objasniť viacej a ukázať tie veci, čo vám nikto iný nepovie. Pretože ja keď som na vysokú školu do zahraničia plánoval ísť, tak som bol v kontakte s agentúrami, ktoré pomáhajú tieto veci vybaviť. A tie vám samozrejme povedia len to dobré a len to pozitívne, pretože na konci dňa vás tam chcú aj oni dostať, pretože z toho majú profit. Ale nemal som tiež niekoho, kto by mi dokázal povedať aj tie minusy možno, čo tam sú, tak práve preto som túto konkrétnu epizódu chcel spraviť, pretože mám aj pocit, že teraz je čím ďalej tým viac mladých ľudí, ktorí by chceli skúsiť takúto skúsenosť v zahraničí so štúdiom, ale myslím si, že máme a hlavne naša generácia veľké očakávania, ktoré sú takedy možno aj trošku, ako to správne povedať, ovplyvnené sociálnymi sieťami a to, čo vidíme na internete a vo filmoch. A potom, keď zažijeme tú realitu, tak sa nestotožňuje s tým, čo sme očakávali, tak ja som sa snažil tam porozprávať trošku o tej chladnej pravde, že ako to naozaj je. Tak keď sa zamyslím nad tým, ako dlho mi trvá vytvoriť takú jednu epizódu môjho podcastu, vtipné je, že veľmi veľa ľudí si myslí, tým, že to je väčšinou len audio forma, že to vôbec není komplikované, že to môže trvať tak hodinku, že si zoberete mikrofón, nahráte to audio a môžete to automaticky publikovať. No ono tá príprava, a ja som si myslel, keď som začínal s tým, že to tak je, ale ona tá príprava hlavne je to, čo mi vždycky trvá najdlhšie, kým prídem s tým, akú tému chcem si vybrať pre túto epizódu, hlavne sa na ňu zamerať. A nikdy nepoužívam scénar, pretože aj to si niektorí ľudia mysleli, že rozprávam podľa scenáru, ale to sa podľa mňa ani pri podcastoch nedá. Skôr mám určité záchytné body, ktoré chcem spomenúť za tú epizódu a potom tých sa držím a to už voľne rozprávam. A hlavne ja som veľmi puntičkár, keď ide o kvalitu toho zvuku a ono sa ťažko nahráva, ak nemáte na to správne priestory, tak to mi vždycky aj veľmi dlho trvá, aby som našiel správnu izbu, ktorej to môžem nahrať, aby nebola moc veľká a bola tam ozvena, alebo zase, aby nebola na rohu domu, kde je počuť hluk z ulice, alebo aby nebola zase v miestnosti, kde sú trúbky v stene a počujete, keď niekto púšťa o poschode nižšie vodu, tak
ono sa zdá, že to je veľmi jednoduché, ale kým zrátate všetky tieto veci a ešte ďalších 10, čo som ešte teraz asi ani nespomenul, tak čistého času, kým to len nahrám, mi to väčšinou trvá okolo 2 alebo 3 hodiny. Potom som z toho otrávený a 2 dní sa na to vykašlem a nechám to sedieť na USBčku a potom sa o to zase zaujímam a vrátim sa k tomu neskôr. A ten proces editovania mi teraz už trvá menej, tým, že som sa naučil aj tú formu, ako to robiť, tak aby som tam mal čo najmenej toho editovania a už aj to rozprávanie mi ide trošku prirodzenejšie, aj keď je to v angličtine. A nemám tam až toľko veľa, čo musím riešiť v tej postprodukcii, ale väčšinou na tom strávim okolo tých ďalších 2-3 hodín. Tak keby som to zrátal všetko dokopy, ešte aj potom s vytváraním propagačných materiálov pre sociálne siete, tak sa tomu venujem určite okolo 7-8 hodín, kým vytvorím takú jednu epizódu môjho podcastu. Tak určite mám veľa nových nápadov, na ktorých budem chcieť pracovať pre nové epizódy a už som toho aj veľa spravil, pretože už momentálne mám vonku cez 30 epizód, si už myslím, že by to aj mohlo byť. Mám pocit, že posledná bola akurát 31. A rozprával som už o hocičom teraz, ako som spomínal práve, tak napríklad o tom štúdiu v zahraničí a moje skúsenosti tam. Teraz som pred mesiacom oslavoval 20. narodeniny, tak som spravil k tomu tematickú epizódu, kde som rozprával o 20 veciach, ktoré som sa za 20 rokov môjho života naučil. A rád aj rozprávam napríklad, že si niekoho zavolám a väčšinou to bývajú ľudia zo zahraničia, pretože mám kamarátov takto, ktorí vedia aj dobre po anglicky. Takto som napríklad mal veľmi dobrý rozhovor s mojim kamarátom Noah z Floridy, ktorý študuje na terapeuta licencovaného, tak sme sa práve rozprávali o terapii a dôležitosti mentálneho zdravia a dôrazu, čo sa naň kladie. A bol veľmi vidieť ten rozdiel, aký je medzi Amerikou a Slovenskom napríklad, tak to som veľmi bol rád, že som túto príležitosť mal a mohol to sem doniesť a medzi mladých ľudí a neviem, či môžem úplne povedať, že destigmatizovať, ale aspoň sa o tom tak verejne porozprávať, aby to bolo niečo, čo je normálne a netreba sa za to hanbiť, pretože je veľa, myslím si, mladých ľudí, čo aj ja poznám, čo majú problémy v živote, ktorými si prechádzajú sami a sú to mentálne problémy a boja sa dakedy požiadať o pomoc. A je to smutné, pretože myslím si, že to mentálne zdravie je takisto dôležité ako fyzické a ako chodíme na prehliadku k doktorovi fyzickú každého pol roka alebo každý rok, tak si myslím, že každý by mohol dakedy skúsiť ísť na takú prehliadku mentálnu a vyskúšať napríklad toho terapeuta. Ak sa na to cíti a cíti, že niečo také potrebuje, ak nie, tak samozrejme nikoho netreba do ničoho nútiť, ale skôr robím preto to, čo robím, aby som mohol dokázať takéto veci spomenúť. Som sa teraz veľmi zakecal o tej jednej konkrétnej epizóde. Ale keby som mal povedať, akú idem robiť najbližšie v budúcnosti, tak to je veľmi ťažké, pretože ja to robím vážne tak spontánne na základe situácií a vecí, čo sa mne akurát dejú v živote. Pretože dejú sa mi takedy možno nepríjemné veci, ale potom vždycky som taký, že aj keď sa stane niečo zlé, môžem z toho vyťažiť to najlepšie a aspoň to využiť ako novú tému pre podcast. Takže čakám, čo sa stane ďalej, držím palce, že to nebude nič zlé, ale uvidíme, kde ma život zoberie ďalej a ako to ovplyvní moju tvorbu a nové epizódy môjho podcastu. A do budúcnosti s môjim podcastom no určite plánujem pracovať na nových epizódach, ale zároveň teraz akurát nedávno sa mi podarilo začať, že tvorím vlastné trička Boiling Thoughts ako taký merch, ktorý je spojený s môjim podcastom, pretože chcel som spraviť niečo také fyzické, čo tí ľudia, čo to počúvajú a aj ja môžem mať a tak nás to môže ako keby metaforicky spojiť, pretože robím to už cez tie 2 roky, ako som povedal a dostal som správy viackrát, že či dakedy bude mať nejaký konkrétny produkt alebo nejakú materiálnu vec, ktorá bude spojená s tým podcastom a tou celkovou značkou ako Boiling Thoughts, tak som si povedal, že môžem skúsiť tie trička a vôbec som nevedel, čo mám od toho čakať, že či si to vôbec niekto kúpi. A keď už som aj čakal, že áno, tak som si myslel, že to budú ako tí ľudia zo zahraničia. Alebo som veľmi milo prekvapený tým, koľko ľudí si to kúpilo práve aj sem. A už sa mi stalo aj, že som bol vonku v meste v piatok večer a videl som niekoho, že má to tričko na sebe. Tak to je veľmi taký ako
príjemný pocit, že je vidieť, že to, čo robíte a tá práca, čo robíte, čo vás hlavne baví, tak má potom aj nejaký efekt a zmysel a dokáže to takto ľudí spojiť dokopy, tak určite do budúcnosti plánujem ešte vymyslieť nejaké nové veci, ktoré budú práve môcť spájať takto ľudí dokopy v spojitosti s mojim podcastom Boiling Thoughts.